Vítajte v inštruktážnom videu pre baliaci stroj Wrapping Ring. V tomto videu si ukážeme, ako stroj spustiť do prevádzky a ako na ňom baliť. Pred samotným spustením do prevádzky je potrebné skontrolovať, či sa stroj počas prepravy nepoškodil a či žiadny z jeho komponentov nechýba alebo nie je poškodený. Samotný stroj je možné kotviť pomocou základanej dosky priamo do podlahy. Súčasťou balenia v tomto prípade sú 4 kotvy, ktoré navrtáme do zeme a osadíme stroj priamo do vašej podlahy. V druhom prípade vieme stroj dodať na stabilizačnej podložke alebo na mobilnej podložke s kolieskami s brzdou. V tomto prípade je stroj osadený mobilnou podložkou s kolieskami. Pred samotným balením je ale potrebné stroj zabrzdiť pomocou brzd, ktoré sú na kolieskach. Pred spustením do prevádzky je potrebné stroj zapojiť do siete napájania, v tomto prípade 220 V a spustiť hlavným vypínačom do polohy ON. Na frekvenčnom meniči sa nám zobrazuje rýchlosť balenia, ktorú je možné regulovať smerom hore alebo dole. Pre začiatky balenia odporúčame zvoliť menšiu rýchlosť, tak aby nedošlo k úrazu. Samozrejme, balička je certifikovaná a v prípade, že by ovinovací kruh do niečoho nabúral, začne sa motor pretáčať alebo zastaví. Pred samotným spustením zariadenia je potrebné založiť strečovú fóliu. Strečovú fóliu otáčame vždy s lepivou stranou smerom k balíku. Ovinovací kruh sa stočí v smere hodinových ručičiek, preto fóliu otáčam takto. Mechanickou brzdou regulujem silu prítlaku a teda samotné odvíjanie strečovej fólie. Regulujem silu odvíjania tak, aby tovar, ktorý je položený na baliacom stole, nebol deformovaný fóliou. Ak stroj obsahuje aj odvíjač na lepiacu pásku, znova dodržiavam pravidlo lepivou časťou smerom k balíku. Nainštalujem si lepiacu pásku, presiahnem cez odvíjací valec a ukončovacím nožíkom odrežem. Samotný baliaci stôl je výškovo regulovateľný. Dodržiavam zásadu, aby balený predmet bol vždy v strede osy balenia. A to práve z dôvodu, aby strečová fólia bola rovnomerne napnutá po celom obvode balíka. Zoberieme si ukážkový príklad. Balík si zakladáme na zakladacie hrany, alebo zakladacie značky, ktoré sú priamo na baliacom stole, ktoré nám označujú, kde máme fóliu 250 mm založiť, tak, aby bol pekne prekrytý začiatok balenia. Balík posúvam smerom k sebe, aby som vytvoril pekné a súvislé prekrytie jednotlivých vrstiev strečovej fólie. Pri ukončovaní fólie si pomáham svojím palcom, natrhnem v zadnej časti fóliu a potiahnem smerom dole. Nemusím tak používať nožík alebo iné rezacie zariadenie. Balík stiahnem dole zo stola, otočím o 90 stupňov a pokračujem v krížovom balení. Zase zakladám na zakladacie značky na baliacom stole, natiahnem stretch fóliu a balím. Pri balení je lepšie balík pridržiavať v ľavom hornom rohu, aby nám fólia neťahala balík za sebou. Posúvam smerom k sebe. Snažím sa pri zastavení alebo skončení balenia mať strečovú fóliu pod hornou plochou balíka, pretože sa nám lepšie fólia ukončuje. Zase v zadnej časti natrhnem a potiahnem smerom dolu. Vidíte, čistá línia. Ak mám nástroj odvíjač na lepiacu pásku natiahnem, spravím otáčku, zastavím pod hornou úrovňou alebo pod hornou plochou balíka, ukončovacím nožikom prerežem lepiacu pásku, natiahnem na balík. V prípade, že máme menšie balenia, ktoré sú menšie ako baliaci stôl, je potrebné tento štandardný stôl zložiť znova pomocou aretačnej Dodržiavam zásadu, aby balený predmet bol vždy väčší ako baliaci stôl. Práve z dôvodu, aby keď aplikujeme strečovú fóliu po obvode balíka,
nebola fólia roztrhnutá o baliaci stôl. Ako som pred chvíľkou spomínal, je potrebné, aby stred balíka bol v strede osy kruhu. V prípade, že baliaci stroj obsahuje váhové zariadenie, váhovú jednotku, zapneme si ju pomocou tlačidla C. A balík si viem priamo na stroji zvážiť. Dokážem si váhu vynulovať a takisto tlačiť štítok. V prípade, že máme tento váhový systém napojený na externú tlačiareň, dokážem si údaj o váhe vytlačiť priamo na štítok.